Všetci už vedia, že Ukrajina bola použitá Západom na pokus oslabiť Rusko, čo sa nepodarilo. A za čo bude musieť Ukrajina podľa všetkého draho zaplatiť. Pamätáte sa na starú africkú pravdu, ktorú tak rád opakujem. Je jedno, či sa slony bijú alebo sexujú. Vždy trpí tráva. Nech rokovanie slonov 15. augusta dopadne akokoľvek. Trpieť bude tráva. V tomto prípade Ukrajina. Ukrajinskí politickí lídri sú za tento stav do určitej miery zodpovední sami, lebo sa nechali nalákať Západom a naplno podporovali neúspešnú západnú stratégiu poškodiť Rusko cez všemožnú podporu Ukrajiny vo vojenskom konflikte. Pritom je všeobecne známe, že vojna mohla skončiť už v apríli 2022, teda 2 mesiace po jej začatí. Len viacerí západní politici tomu bránili vlastnými telami. To, čo sa udeje v nasledujúcich týždňoch, nebude pekné.